Milí bubnorúvači, dneska vám ukážem, ako sa rozcvičujem pred koncertom. Dneska je to z takýchto improvizovaných podmienok hotelovej izby veľkosti myšej nory. Ak sa chceš pred koncertom dobre rozohriať, kľudne si toto video ulož a nezabudni ho použiť. Najprv si postupne z pomalého tempa rozcvičím zápestia. V dlani paličku jemne zovriem, tak, aby som minimalizoval odskok. Potom prichádzajú na rad klasické single throw, pri ktorých tempo rovnomerne pridá. Ďalším cvikom v poradí sú samozrejme doubles, pri ktorých postupujem rovnako ako pri singles. Trojúdery majú taktiež svoje zastúpenia, keďže ich v tanečných songoch používam veľmi často. Určite nesmú chýbať flam tap, čiže doubles s flamom na každom prvom úderi ruky. No a warm-up zakončujem mojim obľúbeným cvičením 3-3-3-3-4, takže hrám 16, pričom ruky striedam podľa tejto formulky a na prvý úder je vždy flam. Tým, že je skupina nepravidelná, tak každý takt začínam inou rukou. Pre viac takýchto videí sleduj môj profil.